Čaute! Tak, dneska sme si pre vás pripravili menšiu recenziu. Niektorí z vás si to už možno ešte pamätajú, ale nedávno sme vlastne podporili jedných chalanov v takej ich aktivite a to je konkrétne toto. Kľúčenka z čili. Zaujímavá vec. Sami sme boli zvedaví a chceli sme sa presvedčiť o tom, ako to teda pokračuje, ako vyzerá finálny výrobok a či vlastne je to niečo pre nás, keďže sme takí fanúšikovia. No, čo sa týka kľúčenky samotnej, je z nehryzávajúcej ocele, čo oceňujeme, odolná voči škrabancom, to sa mi páči, tak nakoľko je to kľúčenka, sa to aj zíde. Váži ale 35 gramov, čo nie je nič strašného. To prevedenie je veľmi luxusné, by som povedal. Neviem, možno, že si nevidíte, ale tu je také vygravírované Keigo z chili. Nie je to žiadna nálepka ani farba, takže to nie je len tak, že to zoškrabete, je to doslova tam vygravírované. Vrchnáčik, nie že žiaden šľupel, nič, pekne na závit. Kľúčenka obsahuje samozrejme pre kontrolu množstva chili aj takúto škáru, tam si to môžete kontrolovať, koľko vám ešte zostáva, či teda objednať nové náplne, či nie. A čo sa týka výmeny náplní, na to slúži táto malá dierka. Či už perom, ja skúsim na to použiť špajdlu, ktorú vlastne pretlačíte, ak sa nezlomí špajdla, pretlačíte cez tú dieru, náplň vonka a môžete vymeniť ďalšiu. Žiadna veda, otázka pár sekúnd a môžete znova, ste akcie schopní, pripravení. Čo sa týka samotného chili, keď si objednáte kľúčenku, dostanete k tomu dve náplne, dva druhy. Celkovo tie druhy sú v troch leveloch, čo sa týka štiplavosti, že medium, high a ultra. Pri prvotnej objednávke kľúčenky s tými dvoma náplňami je tá cena rovnaká, 12,90, čo myslím si, že je úplne fajn. Taktiež, že cena je rovnaká. Ja by som osobne rovno išiel do tej ultra. No povedzme si niečo teda k tým náplňam, tak medium úroveň, tam je habanero, bird's eye, cayenne, čiže také tie známe v kuchyni často využívané chili. Náplne, 3 náplne stoja 2,90. Potom ďalší level je ten high level, to sú už tie miliónovky, napríklad Budiovokia, Smoked Yovokia, Udena, dobrá vec. Tie stoja 3,90, no a posledný ultra high level je vlastne už Carolina Reaper, Moruga, čiže tie brutálne. Tam je cena 4,90. Čo sa týka cien, úplne fajn. Celkovo tá náplň vám vystačí asi tak na takých 100 jedál, čo je dosť hodné, hlavne pre chlapcov, ktorí z roboty chodia na menúčka troška. Samozrejme, výrobca myslel aj na tých, ktorí neholdujú až tak chili. V tom prípade môžete kľudne siahnuť po kľúčenke so soľou, napríklad bolivijská ruža, sol, red Hawaii, alpínska sol a himalajská sol. Je tu ešte ďalšia alternatíva, stevia. Viacerí ste poznajú sladidlo stevia. Takže nie je to len o tom, že chili a viac chili, ale dajú sa aj iné náplne. Som si istý, že časom prídu ešte ďalšie k tomu.